Dnes je 26. júna a je to Medzinárodný deň proti drogovej závislosti. Richard bol 4 roky závislý na pervitíne. No a v dnešnej rannej show hovoril svoj príbeh. Začalo sa to tým, že proste bola nuda. Hej. Nebolo čo robiť. To je fakt bez srandy asi najväčší dôvod, alebo najčastejší dôvod toho, prečo ľudia začínajú užívať drogy. No a party niekto náhodou vyťahol a proste, že poď, ideme, mám niečo špeciálne a tak ďalej. Nakoľko ťažký pre teba bol ten odchod a ako to prebehlo, ako si to zvládol? Vieš čo, poviem ti, že v podstate u mňa bolo najťažšie to uvedomovanie si, že aha, fakt mi to robí zle a nerobí mi to dobre a neprospieva mi to, hej. Našťastie som si bol schopný toto uvedomiť. Lebo chodíš na prednášky do škôl, ako reagujú ľudia, ktorí, predpokladám, že na školách stredných nie všetci majú skúsenosť, respektíve to percento je, dúfam teda, je menšie. Čo by si povedal na také číslo okolo nejakých 30-35%? Čoho? No. Skúsenosti, percentuálne skúsenosti s drogami na druhých stupňoch škôl. Ešte raz to číslo, dobre počúvajte, že či náhodou vám neprešumela frekvencia. Takže rozprávame sa druhý stupeň základnej školy alebo stredná škola? No, druhý stupeň základnej školy plus nejaké tie prvé 2 stupne tej strednej školy. Akože tá veková kategória deciek od povedzme nejakých 13 do nejakých povedzme tých 16. No a poďme ešte raz na to číslo. No je to zhruba medzi nejakými tými 30 až 45%. A pritom ešte Slovensko je na tom relatívne nízko, totiž tu bratia Češi majú ešte horšie. Fuj, to číslo ma zabilo, no v každom prípade celý rozhovor s Richardom nájdete aj na fanradio.sk. Dobré ráno z Fanrádia, 8 hodín 40 minút je aktuálny čas a takto milujeme, keď je veľa srandy, keď je srandy kopec, niekedy však treba pomenovať veci tým pravým menom a povedať, ako sú. Dnes je deň boja proti drogám a bojujeme aj my. Stretli sme sa s Richardom, ktorý je bývalý narkoman a porozprával nám svoj príbeh. Začalo sa to tým, že proste bola nuda. Hej. Nebolo čo robiť. To je fakt bez srandy asi najväčší dôvod, alebo najčastejší dôvod toho, prečo ľudia začínajú užívať drogy. No a party niekto náhodou vyťahol a proste, že poď, ideme, mám niečo špeciálne a tak ďalej. Nakoľko ťažký pre teba bol ten odchod a ako to prebehlo, ako si to zvládol? Vieš čo, poviem ti, že v podstate u mňa bolo najťažšie to uvedomovanie si, že aha, fakt mi to robí zle a nerobí mi to dobre a neprospieva mi to, hej. Našťastie som si bol schopný toto uvedomiť. Lebo chodíš na prednášky do škôl, ako reagujú ľudia, ktorí, predpokladám, že na školách stredných nie všetci majú skúsenosť, respektíve to percento je, dúfam teda, je menšie. Čo by si povedal na také číslo okolo nejakých 30-35%? Čoho? No. Skúsenosti, percentuálne skúsenosti s drogami na druhých stupňoch škôl. Ešte raz to číslo, dobre počúvajte, že či náhodou vám neprešumela frekvencia. Takže rozprávame sa druhý stupeň základnej školy alebo stredná škola? No, druhý stupeň základnej školy plus nejaké tie prvé 2 stupne tej strednej školy. Akože tá veková kategória deciek od povedzme nejakých 13 do nejakých povedzme tých 16. No a poďme ešte raz na to číslo. No je to zhruba medzi nejakými tými 30 až 45%. A pritom ešte Slovensko je na tom relatívne nízko, totiž tu bratia Češi majú ešte horšie. Richard bude hosťom v rannej show po 9 a hlavne bude aj na čete, kde sa ho môžete pýtať aj vy, čo vás zaujíma alebo čo potrebujete. Viac najviac nájdete už teraz na fanradio.sk. Dnes vo Fanrádiu bojujeme proti drogám, nebudeme vám však hovoriť, čo máte a nemáte robiť, vy sa rozhodnite. My sme si zavolali Richarda, aby nám povedal svoj príbeh, ako to je. 4 roky bol Richard na pervitíne a bral ho denne. Teraz je už 4. rok čistý a rozpráva svoj príbeh. Momentálne sme v období, kedy fúkal denne. Tak to si to chcel? Tak určite, že to bolo super zo začiatku, lebo v podstate nuda zmizne, hej. Tvoja schopnosť koncentrácie sa geometricky zvýši. Dokázal som si sadnúť a začať, pracovať na niečo, do čoho sa mi normálne nechcelo, tak som si povedal, že no, tak teda poďme sa na to pozrieť a dokázal som povedzme aj celú noc fungovať a ťukať do toho stroja
až kým z toho nevypadlo to, čo som chcel, hej. Nehľadíš napravo, nehľadíš naľavo, nič ťa nerozptýluje, uzavrieš sa do seba. Nemusíš jesť, nemusíš piť. Na záchod si spomenieš, až už keď je takmer neskoro, že už teda vlastne už ideš prasknúť, hej, tak vtedy ťa to už donúti stať na ten záchod. Proste, aspoň pre mňa, to bolo taký pocit naplnenosti. No a keď si v tom momente, že už si našiel tú vyššiu kvalitu života, ako príde moment, že prestaneš? Kedy to prichádza? Začne sa ti mrviť okolo celé sociálne prostredie? No, ako jasne, to je? Akože áno, samozrejme. Začnú hlavne, prvé prídu psychologické zmeny na tebe, hej, na tvojom správaní. Napríklad staneš sa uzavretejší. Prídeš do spoločnosti a v podstate sedíš a, ja neviem, krikáš si do telefónu a v podstate je ti jedno, čo sa bavia tí ľudia okolo teba. Tým pádom vlastne nejako si vytesníš ich, lebo ťa to nezaujíma, čo rozprávajú. Hej, nezaujímajú ťa ich problémy, nezaujímajú ťa ich radosti. A keď ti niekto niečo povie, tak povie, že Druhá vec je, že napríklad hlavne z toho pervitínu prichádzajú veľmi zmeny na psychike, čo sa týka náladovosti. Povedzme, tá tvoja škála tých emócií sa posunie niekam smerom viacej do takých tých zlostí. Veľmi jednoducho sa dokážeš naštvať. Veľmi jednoducho dokážeš na niekoho vyletieť pri úplnej hovadine. A samozrejme, toto tvoje správanie zase vplýva na tých ľudí tým, že ich začneš odpudzovať, hej, a začnú sa od teba odťahovať, povedzme, redukovať ten svoj sociálny styk s tebou a to ti je v podstate jedno, až keď za istý čas zistíš, že tak v podstate som ako si tak sám. Kde je ten krok, kde to necháš a ideš a povieš si, že idem... Musíš si, tak ako vieme napríklad u alkoholikov je to úplne bežné, musíš si nejakým spôsobom líznuť to dno? V podstate áno, akože aj keď je to individuálne, uznávam. Určite, samozrejme, ale základ toho, aby si prestal s hociakým zlozvykom, či už je to droga, alkohol, čokoľvek, je uvedomiť si to, že vlastne chceš prestať. Hej? Sám seba presvedčiť a uvedomiť si to, že ti to robí zle. Okrem tých psychických problémov, ktoré tie drogy vzbudzujú, samozrejme sa k tomu pridružujú aj fyzické problémy. Napríklad, keby som to tak povedal, po pervitíne nie je problém, aby si ešte týždeň čúral krv, pretože vlastne pervitín zabíja nakoľko všetok bordel v tele sa procesuje v pečení a pervitín je proste too much na tú pečeň, tak vlastne tie bunky odchádzajú spolu aj s tým a smrdí to charakteristicky dosť. No a druhá vec je, že potom máš pocity, že ťa svrbí niekde, pichá niekde, pritom tam nič nemáš, hej, že není to nejaká vyrážka, alebo nie je to komár, ale proste furt sa ti zdá niečo a tak ďalej. A nakoľko ťažký pre teba bol ten odchod a ako to prebehlo, ako si to zvládol? Vieš čo, poviem ti, že v podstate u mňa bolo najťažšie to uvedomovanie si, že fakt mi to robí zle a nerobí mi to dobre a neprospieva mi to, hej. Našťastie som si bol schopný toto uvedomiť. Ale vždy tam bolo také, že ešte by som si dal. Netvrdím, že to bolo priamo fyzické, proste netriasol som sa, absťák a tak ďalej. Ale v podstate u mňa tým posledným postrknutím, ktoré bolo vlastne to hranie, to, že prestanem to brať, hej, bolo vlastne to, že sa to dozvedela moja manželka a vlastne tá mi dala na výber, že drogy alebo ona. Tak som si radšej vybral. Ako to pokračuje, ako dlho zostáva to v tele, to sa dozviete. Richard s vami momentálne chatuje na fanradio.sk, pokojne si kliknite a napíšte mu, ak sa chcete čokoľvek spýtať, a zostáva aj v rannej show Fanrádia. Dnes vo Fanrádiu bojujeme proti drogám. Opäť opakujem to, čo som už hovoril, nebudeme hovoriť, čo máte robiť, rozhodnutie je na vás. My sme sa rozhodli zavolať do štúdia Richarda, aby nám povedal svoj príbeh. Je to človek, ktorý 4 roky bol na pervitíne závislý a bral ho denne, teraz je 4. rok čistý. Rozprávame sa nielen o jeho príbehu, ale aj vo všeobecnosti o drogách, pretože Richard teraz chodí prednášať na školy. Koľko trvá taký ten kompletný detox? Ako máš tú informáciu, že naozaj ten človek je von z toho vlastne ako keby? Myslím mimo tú látku. No,
keď sa pýtaš na to, že ako dlho, povedzme, ten pervitín ostáva v organizme, hej, tak povedzme, že akože ten prvý týždeň od úžitia je, v podstate máš hladinu vysokú, ten druhý týždeň je to stále zistiteľné bežnými prostriedkami. Po mesiaci ti nájdu stále ešte stopy pervitínu, po 2 mesiacoch sa ti začne pomaly upravovať aj krvný obraz. Idete niekde na prehliadku, teraz dávajú vám robiť krvný obraz a vy ste mali pred 2 mesiacmi pervitín, tak ten doktor presne vie, čo ste mali. A samozrejme, ďalšie nebezpečenstvo drog je v tom, že drogy ako také, až na alkohol, sa rozpúšťajú v tukoch. Samozrejme, ako človeku prúdi v tých žilách, tepnách droga, tak tým, že žily tepny nie sú vlastne plastové rúrky, ale že vlastne tam je interakcia medzi prostredím, telom a tou žilou, tak sa tie čiastočky uvoľňujú aj von a naväzujú sa na ten tuk, ktorý vlastne sa nachádza v tele. Každý z nás má nejaký ten tuk. No a čo sa stane, keď povedzme človek prestane s tým a tak ďalej a teraz si rozhodne sa, že tak ja začnem teraz zdravo žiť a začnem cvičiť a zmení spôsob stravovania, začne chodiť do fitka a tak ďalej, začne chudnúť, začne sa mu ten tuk odburávať a tie čiastočky, tie drogy, sa ktoré tam naspäť do krvi? Presne tak. A vtedy vlastne vznikajú také tie stavy, že ako, je to skoro také, ako keď som bol na... Áno, flashbacky sa tomu hovorí. Je to skoro také, ako keď som to mal a proste, teraz by som si fakt dal, aby to bolo naozaj také, hej, lebo napríklad pre feťaka je není horší stav ako nedofetovanosť, hej. Keď vieš, že má to šlapať na nejakej úrovni a keď proste zistíš, že si toho vzal málo, že si dostal málo a že teraz polečka, áno? Zaseknutý niekde na polovičke, to je strašne zle pre feťáka. A ináč tieto dôvody, čo som teraz povedal, vlastne tento dôvod je veľmi častá príčina toho, prečo sa ľudia dokážu vrátiť tej droge. Že v podstate už fungujú normálny život a náhle ten zabudnutý tuk, tá archeologická vzorka sa tam objaví, hej? Áno. To je zaujímavé. Chodíš na prednášky do škôl. Ako reagujú ľudia, ktorí, predpokladám, že na školách stredných nie všetci majú skúsenosť, respektíve to percento je, dúfam teda, je menšie. Čo by si povedal na také číslo okolo nejakých 30-35%? Čoho? No. Percentuálne skúsenosti s drogami na druhých stupňoch škôl. Ešte raz to číslo, dobre počúvajte, že či náhodou vám neprešumela frekvencia. Takže rozprávame sa druhý stupeň základnej školy alebo stredná škola? No, druhý stupeň základnej školy plus nejaké tie prvé 2 stupne tej strednej školy. Akože tá veková kategória deciek od povedzme nejakých 13 do nejakých povedzme tých 16. No a poďme ešte raz na to číslo. No je to zhruba medzi nejakými tými 30 až 45%. A pritom ešte Slovensko je na tom relatívne nízko, totiž to bratia Češi majú ešte horšie čísla. No, Richard je u nás, je na čete, vy píšete, veľmi zaujímavé veci, trošku sme s otvorenými ústami, ale fanradio.sk v zmysle tom, čo všetko ako píšete, priestor, teda Richard dostal aj vaše otázky, môžete pokojne sa pridať na fanradio.sk. Aby sme neskončili iba pri čísle, prejdeme aj na to, čo treba hľadať a čo si treba všímať. Dnes od nás Fanrádia trošku vážnejšie, ale hodí sa to, pretože treba o tomto rozprávať. 30 až 35% detí na 2. stupni základnej školy a na stredných už má skúsenosť s drogami. Dnes je Svetový deň boja proti drogám a my sa rozprávame s bývalým narkomanom Richardom, ktorý teraz chodí aj do škôl rozprávať deckám svoj príbeh. Prejdime si, čo si treba na našich malých ľuďoch všímať. Pridávame si, hlasitosť na rádiu. Máme plné auta vydesených rodičov momentálne. Tak poďme teraz pomôcť rodičom, ktorí podľa mňa zostali aj na zelenej stáť, že... Čo si má rodič všímať? Aké príznaky? No, ono to záleží hodne od toho, aká droga, alebo proste, že čo užil. Asi sa bavíme o tých najštandardnejších a najdostupnejších, to znamená naozaj marihuana, pervitín. Tak pokiaľ dieťa príde domov, postaví sa pred chladničku a zošrotuje všetko, čo tam je. Ak samozrejme neprišiel práve z nejakého futbalového tréningu, alebo ja neviem, proste, že je to neaktívny športovec. Kde je čokoláda, tu bola? Áno, hej. Tak to by mohla byť, povedzme, jedna z tých indikátorov, ktoré by mohli ukázať. Tak tá marihuana tam, áno, ako vyhalúzené nejaké stavy. Sa tomu hovorí, že gastrofáza. Gastrofáza a očička, chudná, sladké a všetko možné. Samozrejme, to očička, ako si povedal Marcel, veľmi dobre, je druhá vec. Ako isté, že
bežný trik je to, že OK, zahulím si a dám si kvapky do očí, aby mi to proste trošku stiahlo, tie očička, takže to tiež nie je oné. Ale čo by som povedal skôr, že zase pozerať sa aj na to celkové psychické, ako to dieťa je, ako to dieťa funguje. Pretože ten rodič ho pozná, hej, ako dlhý čas a vie, že to dieťa je povedzme živé a zvedavé a tak ďalej, ale pokiaľ to dieťa začne byť také, že čo ja viem a nechce sa mi a nejdem s vami a to proste začne byť iný alebo iná. Áno. Treba si všímať tie zmeny v tom chovaní, alebo napríklad u pervitínu samozrejme naopak, že dieťa povedzme príde domov a začne rapotať strašne, hej. Vlastne tomu sa hovorí, že si... ako my po treťom pive? No, tak možno. Ale možno trošku v tempe? No, áno. A hlavne, keď už tak rapota, tak už tak rapota trošku zaciklenie, že vlastne dokáže opakovať jednu vec častejšie. Teraz, ale rodičia, toto berte naozaj len ako také nie celkom smerodajné indikátory, aby ste neurobili zbytočne doma paniku alebo niečo, keď dieťa zjedlo pol čokolády. No, jasné. Áno, lebo ako v tom detskom veku tie stavy môžu nastať aj po pohári Coca-Coly. Alebo má príjemný zážitok a chce sa z toho vyrozprávať, všetko naraz povedať, tak to tiež nie je o tom. To určite nie. Nie je možné ísť do obchodu. V obchode sú také protidrogové testy, vlastne nejaký papierik, ten očúra. Tie testy väčšinou testujú THC, testujú opiáty, testujú metamfetamíny a ešte niečo. To je v podstate skoro komplet. A stojí to, neviem, povedzme MDMA, 16, áno, stojí to od 16 eur do 20 eur a pokiaľ vážne máte naozaj pocit, že to vaše dieťa je na drogách, tak to dostanete istotu. No, ďakujeme. Spokojní rodičia. Už je zelená, môžete ísť jednotke. To robila aj žena, keď som prestal, takže... Hej. No, isté, že žena ťa pravidelne testovala, hej? No, tak pravidelne zase nie, ale námatkovo. Pretože ako... Jedna z vecí je, že človeku drogovo závislému nemôžeš veriť. Richard zostáva na Fanrádio čete, kliknite si fanradio.sk, je tam zatiaľ veľmi slušná návštevnosť, musíme povedať, a veľmi slušné, veľmi slovo, ktoré nevystihuje situáciu. Je tam mŕte veľa ľudí, tak sa pýtajte. Richard zostáva aj po 10:00 v štúdiu Fanrádia, spýtame sa o chvíľočku na situáciu.